Regina Zamburgu sa na internete podelila o priznanie, že 4 mesiace chodila s mužom bez toho, aby vedela, ako sa volá. To bol Milan. Keďže pri zoznamovaní jeho meno prepočula, hanbila sa ho druhýkrát spýtať, ako sa to vlastne volá. A takto pokračovala ďalšie týždne. Vždy sa to snažila zahovoriť kreatívnou prezývkou alebo nejakými nežnými náhradami. Napokon to zistila až v jeho dokladoch, ktoré narýchlo vyhrabala v peňaženke. Podľa prieskumov sa až 3 z 10 ľudí, ktorí si na prvýkrát nezapamätajú meno svojho nápadníka, ďalšie dlhé týždne randenia hanbia spýtať, ako sa vlastne volá. To je ľahké, však zoberiem teda toho Milana, idem ho predstaviť kamarátke, poviem jej: Betuš, toto je môj priateľ, on povie, ja som Milan, a ona povie: Milan. Počúvaj, Samo, toto je pekné, čo si povedal, ale ja tomuto absolútne neverím, to je blbosť. Tak vieš, ako naozaj, vieš si predstaviť, že by som, ja neviem, 4 týždne ti nevedela prísť na meno? Bubuľo môj malý, Deniek, prezývku milú. To sa proste ľuďom stáva. Bubuľo ho budem volať. Ale čo muselo byť doma? Sa mama, vieš, jak sa pýta, že no a čo, frajera máš? Mám, jak sa volá? A sme spolu ešte len mesiac, daj pokoj. Ja som rád, že tvoja žena na mňa doteraz nezabudla, to na úvod. Ma ešte ale... stále má tvoje doklady. Ty nech si nechal, nevráti peniaze. No. Bol som v Dubaji, nemáme. Vidíš, že silou moc hočím, že náhrada aj Kiku Kočnerovi. Ale teraz sú veľmi skromné, ty. Takzvané kontinentálne. Ja žijem s manželkou už skoro 50 rokov a ona mi doteraz niekedy nevie priznameno. Čo s tým, no? Ale inak doma sa oslovujú, to si všimnite, Zlatíčko, už to tu bolo, moja milá, drahá, môj pupúšik, ja neviem čo, ale keď hovoria o nich, ten môj debil a tá kráva sprostná. Čiže tam je veľká disproporcia. Na čo mená, tak to je to jasné. No. Ja keď som chodila na vysokú školu, v prvom ročníku som bola práve 2 týždne vydatá a nevedela som si zvyknúť na to, že mám iné meno. A mali sme seminár a docent ma vyvolal, Feldeková, ja som nereagovala, alebo som ešte nebola zvyknutá, že sa tak volám. A keď to povedal druhý raz, zase som nereagovala. A vtedy jedna kolegyňa povedala, že Olga zatajuje, že je vydatá. A ten docent povedal, nie je to trochu prískoro. Ja by som čakal tak o 2-3 roky. My sme mali u nás taký prípad, taký starší už pár, veľmi sa dožili vysokého veku a ten chlap volal tú svoju ženu, ale odjakživa ju volal Erži, lebo tak ju vlastne volali všetci, keď boli ešte na základnej škole, keď sa oni vtedy zoznámili a podneskôr sa zobrali aj tak, volal Erži. A v tom vysokom veku sa im tak stala taká vec, že on jazdil, ešte mal 80 rokov, furt jazdil, ale už to bolo zlé a raz mal haváriu v meste, tak som musel spísať udalosť, všetko a takto. A potom oni boli v poisťovni riešiť tú poistnú udalosť a tam pred nimi, aby bolo potvrdené, všetko prebehlo, jak prebehlo, tak čítali z tej správy policajne ten opis a hovorili, no a hneď bezprostredne po incidente bola o havárii upovedomená aj najbližšia osoba Alžbeta a on taký preľaknutý na tú ženu. Prvýkrát o tej žene počul, nič som s ňou nemal. Keby tu bol pán Lasica, pozdravujeme, tak sa pamätáte, on hovoril tú krásnu story, že jeho ujo išiel zapísať narodenie starý otec syna alebo na matriku a ten matrikár sa ho pýta, že a manželka sa, matka teda ako volá a on povedal, neviem, ja ju volám Dušinka.